Volá ti kamoš, aby si s nimi šiel tradovať do ich trading house, lebo na tom zarába strašne prachy. Ono to vyzerá strašne dôveryhodne, ale v skutočnosti to nesie kopec rizík a žiadne záruky. Máš 200 a začínaš tradovať. Ale aby si dodržal všetky pravidlá, ktoré dodržiavajú profi tradery, môžeš riskovať maximálne 1% z tých 200 eur. To nám robí 2 eur. Máme 200, najlacnejší obchod stojí 33 eur. Môžeme riskovať 2 eur. Niečo nám chýba. Vyťahnem zo zadného váčku 20 000. To už je tých 200 eur, ktoré môžem riskovať. 200 eur ako celý účet je teda fakt málo. Ale 200 eur ako 1% je z balíka 20 000. A to už sú iné čísla. Otázka je, kde si tých 20 000 zobral. Zarobil si ich v práci alebo v podnikaní, tak sa vykašli zvysoka na trading, lebo si schopný zarobiť 20 000 len tak. Poďme sa baviť o tých 20 000. Štatistika hovorí, že priemerný trader má úspešnosť 40-60%. Priemerný, to znamená neúplný nováčik. Takže si vieš predstaviť, že v 4 prípadoch z 10 prídeš o peniaze a napriek takým číslám je 80% traderov stále v strate. To znamená, že z tej traderskej skupiny tvojho kamoša 8 z 10 sú v mínuse. Zaujímavé, že aj tí, čo sú v pluse len toľko, že ich to aj tak všetkých neuživí, pretože tie plusy sú často vymazávané veľkými stratami. Asi 1% tých traderov sa tým dokáže uživiť a v pohode žiť. To znamená, že 1 zo 100 to zvládne. Na rozdiel od toho, môžeš radšej tých 20 000 vložiť do zmysluplnej investície s normálnym výnosom 8-10% ročne, bez stresu, bez nervov, bez skarpálnych tunelov, bez vypálených dioptrií a ešte ušetríš kopec peňazí za to, že nezaplatíš ten kurz, to tam pridáš každý mesiac. Ja úplne chápem, že strašne lákavé podnikať niekde z pláže, z Bali alebo z Dubaja. Pracovať hodinu denne. Stačí ti notebook, kávička. Takže predtým ešte tvoje zarobené, ušetrené peniaze niekam vložíš, dobre si zmapuj, aké rizika to ponesie. Pozri sa na reálne čísla a nie na to, čo hovorí človek, ktorý predáva ten kurz. Nič mi never, pátraj, presvedč sa sám. A pošli toto video kamošovi, ktorý rozmýšľa, že začne rovnako tradovať.